Ahoj, tu je Matej, úspešný.sk. Práve sa nachádzam pred Borobudur chrámom, ktorý je najväčší buddhistický chrám na svete. Posledné asi 2 mesiace som strávil v Indonézii prácou na dobrovoľníckom projekte. Popri tom som mal veľa času na cestovanie a spoznávanie nových miest a objavovanie nových kultúr, zážitkov a podobne. Preto ti chcem v tomto videu povedať o 5 dôvodoch alebo 5 spôsoboch, akým cestovanie pomáha zlepšovať tvoju osobnosť, pomáha vylepšovať teba ako osobu. Prvým dôvodom, ako cestovanie rozvíja našu osobnosť, je, že vyskočíme z našej komfortnej zóny. Každý deň žijeme v takej malej komfortnej bubline, kde všetko okolo nás poznáme a robíme rovnakým spôsobom. Táto malá komfortná bublina, v nej sa cítime veľmi príjemne a veľmi pohodlne. A cestovanie znamená úplne vyskočiť z tohto stereotypu a vstúpiť do nového sveta. Ak žiješ v takejto bubline, tak častokrát opakuješ rôzne veci. Stretávaš sa s rovnakými ľuďmi, chodíš nakupovať do rovnakých obchodov, chodíš do rovnakej práce, do rovnakej školy každý deň. A tvoj mozog nemá dostatok nových stimulov. Ak vstúpiš do nového prostredia, tvoj mozog musí pracovať a hľadať, ako nájdem cestu na hotel, ako nájdem cestu k nejakej pamiatke alebo podobne. Musíš sa spýtať ľudí, musíš pozorovať okolie, pretože všetko je neznáme. A toto pomáha stimulovať náš mozog, pomáha sa nám lepšie sústrediť a uchovávať si lepšie spomienky. Druhý dôvod, ako cestovanie rozvíja našu osobnosť, je komunikácia. Ak sme v inej krajine, ako Slovensko a možno Česká republika, a nedokážeme komunikovať slovenčinou, musíme použiť angličtinu alebo iný medzinárodný jazyk. Toto nám pomáha oprášiť tieto staré spomienky zo základnej strednej školy, alebo ak sa to učíš práve teraz. A takáto komunikácia naživo, keď naozaj potrebujeme komunikovať, sa nedá porovnať s tým, čo sa učíme v škole, keď si memorujeme slovíčka alebo opakujeme nejakú gramatiku. To je komunikácia priamo v živote. Lenže angličtina nie je vždy užitočná. Môže sa stať, že daný človek z danej krajine, domorodec, nerozpráva po anglicky. Komunikuje len vo vlastnom jazyku. Čiže vtedy prichádza vhod komunikácia neverbálna. Čiže dorozumieť sa tzv. Rukami, nohami. Musíš použiť prsty na vyjadrenie, koľko čo stojí. Musíš sa ho nejak spýtať, kam sa tam, on ti to ukazuje nejak rukami. Je to celkom vtipné a prečo je to pre mňa zaujímavé, je, že ľudia dokážu častokrát komunikovať bez jazyku veľmi dobre. Len úsmev a neverbálna komunikácia je naozaj silná komunikácia. Tretí dôvod, ako cestovanie rozvíja tvoju osobnosť, je spoznávanie nových stimulov. Tvoj mozog získava nové stimuly. Napríklad chuťové stimuly. Každá krajina má svoju unikátnu kuchyňu, má svoje unikátne kulinárske nebo. A keď ochutnávaš a preskúmávaš tieto rôzne chute, zistíš, že tradičné domáce slovenské jedlo sa úplne líši od jedla v iných krajinách. Takisto napríklad ovocie. Okrem mainstreamového pomaranču, jablka alebo banánu existujú doslova tisíce rôznych druhov ovocia. A je celkom zaujímavé a vtipné preskúmovať tieto ovocia a snaží sa ich ochutnať ako v chuti. A častokrát zistíš, že niektoré sa podobajú, niektoré chutia úplne inak, úplne nová chuť. A toto dokáže naozaj stimulovať tvoj mozog novými podnetmi. Ale tieto stimuly nemusia byť len chuťové. Môžu byť aj vizuálne, sluchové, počúvať nejakú zaujímavú hudbu, vidieť, prechádzať sa po nádhernej krajine, vidieť nádhernú perspektívu, nádherné historické stavby, pamiatku, architektúru a podobne. Myslím, že takmer každá krajina ponúka skvosty pre všetky naše zmysly. A stimulácia týchto zmyslov nám pomáha naozaj uchovať si krásne spomienky a zistiť, že svet nie je len čierno-biely. Svet je naozaj krásny. Spoznávanie nových kultúr je dôvod číslo 4, ako cestovanie obohacuje tvoju osobnosť. V každej krajine ľudia žijú trocha inak. Majú inú dennú rutinu, iný denný stereotyp. Majú iné zvyky, iné tradície, iné spôsoby života. Takisto náboženstvo je v rôznych krajinách iné. Čím možno ďalej sa vzdialíme od Slovenska a Európy, tým je táto denná rutina iná a ľudia žijú svoj život úplne inak. Napríklad, keď som prišiel tu do Indonézie a zažil som niečo ako kultúrny šok. Kultúrny šok znamená, keď je kultúra v danej krajine
teda spôsob života úplne iný ako v tej našej. A pre mňa boli najviac šokujúce dve veci. Keď som prišiel prvýkrát, malý mesiac Ramadán, čo znamená, že moslimovia v tejto krajine dodržiavali pôst. Čiže reštaurácie počas dňa boli zavreté a bolo ťažké zohnať jedlo. No po západe slnka, keď pôst počas Ramadánu opadá, ľudia sa začali ako diví vrhať do reštaurácie, začali jesť a piť po celom dni pôstenia. To bolo celkom zaujímavé pre mňa. A druhý taký kultúrny šok, čo ma naozaj šokovalo, bolo lokálne toalety. Keď som prvýkrát vyskúšal záchod tuna, bolo to po celkom takom štiplavom indonéskom jedle, takže bol som dosť v slone. A záchody tu častokrát predstavuje len jedna keramická diera v zemi a nádoba na vodu a malý kohútik. Čiže keď som už tam prišiel, bol som troška šokovaný, ako to teda vykonať. Ale po trocha trápenia sa som to zvládol a myslím, že je to celkom iné ako u nás. Čiže tým, že cestujeme a spoznávame nové kultúry, nové spôsoby života, musíme sa adoptovať a prispôsobovať a viac rešpektovať druhých ľudí, pretože naozaj v každej krajine sú ľudia troška iní, troška zvláštni a predsa sú stále rovnakí. Sú tam stále tie rovnaké ľudské veci. Piatým dôvodom, akým cestovanie obohacuje našu osobnosť a seba a možno náš život, je spoznávanie nových ľudí, nadväzovanie nových kamarátstiev, priateľstiev a získavanie nových príbehov. Cestovanie ti umožní spoznať nových ľudí. A ako som spomínal v predchádzajúcich bodoch, ľudia v každej krajine sú troška iní, čiže keď sa s týmito ľuďmi skamarátiš, získaš zaujímavé nové perspektívy, akým oni žijú svoj život. A to ti umožní pozerať sa na svet troška inak, pozerať sa na svet novou perspektívou, úplne inou ako možno tvoji kamaráti, ktorí rozmýšľajú veľmi podobne ako ty. A keď s týmito ľuďmi trávíš troška viac času, získaš nových kamarátov a nové zaujímavé a možno vtipné príbehy, ktoré môžeš povedať, keď sa vrátiš domov z dovolenky. Napríklad Dinan. Come here, brother. Toto je môj veľmi dobrý kamarát Dinan. Hi, guys. A stretol som ho na Slovensku, keď bol na kultúrnej stáži, podobne ako ja tu v Indonézii. A teraz som prišiel tu a stretávame sa znova. Áno. Say something in Slovak. Jedno veľké pivo, prosím. Ďakujem. Yeah. Thanks. OK, bye. High five. Yeah. Takže takéto nové priateľstvá sú naozaj obohacujúce pre tvoj život. A nielen, že získavaš nové vtipné príbehy, ale týchto ľudí môžeš stretávať po celom svete. A keď prídeš možno do ich krajiny, alebo keď oni prídu do tvojej krajiny, môžeš im ukázať, ako to funguje u nás, alebo oni ti ukážu, ako to funguje tam. Čiže týchto 5 spôsobov, akým obohacuješ svoju osobnosť tým, že cestuješ, sa nevzťahuje na cestovanie, by som povedal, do all-inclusive hotelov. Keď si objednáš dovolenku a prídeš do nejakého luxusného hotelu a stráviš tam týždeň a oni sa o teba celý čas starajú a zabezpečujú to, aby si sa cítil veľmi pohodlne. Podľa mňa to je len ďalšia malá bublinka, ktorá je možno troška v inej krajine a neumožňuje ti naozaj spoznávať týchto 5 zaujímavých spôsobov, ako obohacovať svoju osobnosť. Čiže poďme si to zrekapitulovať. A prvý spôsob bolo vyskočenie z tejto tvojej malej stereotypnej bublinky do nového sveta, kde tvoj mozog musí naozaj silno pracovať. Druhý spôsob bolo získavanie nových komunikačných zručností. Nielen komunikovať v angličtine, možno v lokálnom jazyku a neverbálne. Tretí bolo získavanie nových stimulov. Chuťových, vizuálnych, sluchových. Každá krajina poskytuje strašne veľa týchto stimulov. Číslo 4 bolo spoznávanie nových kultúr. Zažívanie niečoho života, ktorý je úplne iný ako ten u nás. A číslo 5 získavanie nových priateľstiev a vtipných, zaujímavých príbehov, ktoré môžeš povedať doma, keď sa vrátiš. Na záver chcem povedať jeden citát od môjho kamaráta z Indonézie, ktorý je, že svet je príliš veľký a nemali by sme zomrieť bez toho, aby sme ho prežili. Čo to znamená? Že
Ak strávime náš život len v tej našej malej komfortnej bubline a nikdy nebudeme cestovať a poznávať niečo nové na vlastnú päsť, nie cez cestovnú agentúru alebo možno cez nejaký luxusný pobyt v nejakom luxusnom hoteli, keď nevylezieme nikdy ani petu z neho, ale naozaj zobrať si batoh a preskúmavať celý svet na vlastnú päsť. Možno s kamarátmi vydať sa stopovať alebo na náhodný vlak, náhodné lietadlo niekde úplne do cudziny a objavovať nový svet. Naozaj ťa to obohatí a umožní ti to zažiť naozaj krásne zážitky a spomienky. Dúfam, že sa ti to video páčilo a ak máš záujem o viac informácií o tom, ako žiť zaujímavý život a ako sa zlepšiť možno v škole alebo v živote, sleduj stránku úspešnyštudent.sk a prihlás sa na odber tohto YouTube kanálu. Vidíme sa v ďalšom videu, už pravdepodobne na Slovensku.